Takže, milí diváci a zároveň poslucháči Fanrádia, srdečne vás pozdravujem zo štúdia. Chcem vám povedať zo pár dôležitých, pre mňa veľmi dôležitých informácií. V tomto období, teda konkrétne 13. februára, vychádza v poradí môj druhý solový album, ktorý mám názov Tajomstva, a spolupracovala som na ňom s pánom Christianom Aignerom, ktorý je bubeníkom a vlastne aj spoluproducentom Depeche Mode a najmä Davea Gahana. Bude na ňom 11 piesní a nejakým spôsobom nechcem ovplyvňovať vašu mienku, takže vám v tejto chvíli nebudem rozprávať, ako sa máte cítiť, o čom ten album je, alebo čo sme chceli povedať textami, ktoré sú na tom albume. Jednoducho nechávam to na vás, na vašej otvorenej mysli, a veľmi sa teším na vaše reakcie a postrehy a vôbec čokoľvek. Ak to bude možné, ak budete mať čas, chuť, priestor, tak mi to napíšte na moju webovú stránku katarinaknechtova.com alebo na katarinaknechtova Facebook official. A samozrejme neostanem s tými pesničkami doma v detskej izbe, ale už teraz prebiehajú s kapelou prípravy na koncertné pódia a budeme sa snažiť tie piesne dostať medzi vás. Teším sa na vás. Fun phone.